Takže zdravím vás, ľudia, práve som sa rozhodol, že by som mohol na mojom kanáli spustiť úplne novú sériu iPhone videí točených s iPodom. A čo môže byť lepšie na začiatok, ako dať si jedno porádne vodko Blitz, originál pre iPhone a iPody. Vítam ťa aj ja, iPod, už sa konektujeme. Ja som si už trošku hral tutorialis, dával som aj nejaké tie bitky, vyexpil som si T18, čo je parádny tank. Ale je dosť vadné, že on sa otáča celý telo normálne, takže keď chcete páliť, tak musíte sa otočiť celý. Čo je dosť zlé niekedy. Takže tuto pekne T18 v garáži, no vidíte to krásne delo. Sice trošku krátke, ale Boh vie, možno s ním aj vyhráme. Takže ide random battle a False Creek, neviem ako to preložiť do češtiny, ja sa nevyznám v týchto mapkách. Ale vidím, že akože matchmaking, teraz sa idem hrať na pro, je celkom nepriaznivý pre mňa, lebo som tam predposledný z dola v tabulke, takže moc to vás nespravíme, ale všetko je možné, uvívka. Takže 7 proti 7, to je v tejto hre proste typické, je tam jedna tá base, báza, a proste ideme všetci na všetku k nej. Bum, do tanku, bum. A to spravíme potom, keď vlastne sa stretneme. Bude veľké do tanku, bum. Takže ako vidíme, už tam píšu negatív, help a afirmatív, čo ja nechápem. Ale proste my si ideme dopredu. Lebo môžeme. Vidíte tu Panzer 2, sa snaží dostať cez kameň, ale je moc, akože nezaberá. Slabý motor a všetko. Kolesa má slabé, aj motor, aj tank. Proste Panzer 2, to je noob tank. Jaký mostík tu je, no vidíte ho? No parádis. Ideme na mostík. Poď, dúfam, že sa pod nami neprepadne, takýto vražedný stroj, to není len tak. Originál sa na moste, 20-kou si tu idem, aby sa neprekročil tú rýchlosť povolenú náhodou. Vidíte to auto? Prejdeme ho? A ináč nevidím nepriateľov, takže ideme pekne do krúžku. Do krúžku ideme a tam sa zakempíme. Ako správni kempery. Ale nie, poradne ich zničíme. Aj, majú jeden kill, majú killa. Dobre, teraz by to chcel... Vidíte to? AT jednotka tam trčí. Hovado, ježiši, T2 light. Oh je. Zemri! Kde si ty had? Tam sa schol... A pojďte sa! No on sa... Aj. No ale, bum! Čo robíš? Ja som začiatočník! Nerobím sa... Už sa točím. Ja sa nemôžem natočiť na ňo. To je hnusné hovado. Ja strhám. Bože, nebýma. Bum. Nerobí to, nemôžem sa natočiť. Dobre, sajdeme na to. Dáme si rýchlo ďalšiu pitku, nech napravíme toto fiasko, čo som si to spôsobil, bože. To už nevyhráme, 1-3 prehrávame, to není dobre, to není fajno, nefajno. No me gusta, kapusta. Ale môžeme si dať túto... dáme si nemeckého nejakého. Neviem, Nemec, toto je Nemec, nie? Či neviem, ja neviem, čo je to národ. Ale proste, to je nemecký light tractor, ne? Tak vidíte, že tiež to má také slabšie dielo, alebo Panzerjagra. Ty kokos, tak ten má dobre, ale ne, ja som si hral z Light Tank, ktorou som hral, aj som si ho tu pekne vyexpil, ako vidíte, nevidíte, lebo, no, tuto, pozrite, všetko má rozšírenia pekné, na delo, aj na pásy a na všetko, takže toto je proste vraženejší strojak, T-18, ktorá sa nevie otočiť tým sprostým telom, ja to nechápem proste, má taký super tank a on sa nevie otočiť s tým delom, on sa musí celý otáčať, takže keď sa dostanete za ňo, tak ste skončili, ako ja, to vlastne som vám ukázal, jak sa s tým nehrá. S týmto tankom nemôžete ísť do boja. Musíte čakať niekde na ústraní a tam si môžete pekne zameriavať všetko, ale keď ste hneď v krúžku, tak sa nemôžete otáčať a niekto sa dostane za vás a odpalí vás, takže z tejto hry si niečo musíte zobrať aj vy. To je také tie poučné hry, otvívka to budú toto. A aspoň viem, čo som robil zle, nie? To je vždy dôležité. Dúfam, že nahrávam všetko, nahrávam a čakáme na bitku, no. Čo s tým, no? Elter. Takže jedna, samé jednotky, takže... Čiže by som povedal, že priasný je matchmaking, ako keď sú samé jednotky, tak nemôže byť nič lepšie. A tak, negatív. No, a kam ideme, ale počkajte, no, 18 km za hodinu, to není veľa. Však ten kopec aj nevyšlape, tento tančík maličký. To nevyšlapeš.
desiatkou ideme, no to si robíš srandu. Tak, a tu je nejaké hovado hnusné malé, to je jednotka. To je slabý tančík, že? Do tanku, dúr! Zemri! Zemri! A ja tady bude paliť on, čo? Mohol by si zemreť, čo tak, čo ty povieš? Čo sa sem sreta, to je jednotka, však ja sa tu budem kryť za vlastného. A teraz dáme, že... BOOM! Rozbí ho! 87 života. Ideme bližšie k nemu. Si dovoluje, malý tank to je a akože čo si o sebe myslí? On tam zaliezol. Krista! Tu mi niekto píše na chate, no díky teda, fakt, super. Rušíš ma! Nepíš mi tam! Kriste, ale no, Spider-o, ty hovado! Krista, Spider mi tu vypisuje. Nerob blbosti proste, ja tu hrám vodko. Dváta som hrám. A teraz sa... Zabijem. BOOM! Ešte aj tohto by som mohol zničiť. Áno. A ešte aj tebe naložíme. Keď tak vyriezaš. No. Nie. No, nabí sa. Áno. A on mi ho ukradol. Aj, no to sa nerobí. Bože môj. No ja si to tak rozoberem, ale on mi ho ukradne, no to čo má byť? To není ale fair hra. No a... Aj... Wow! Tak pekne mi to išlo, ať mi ho takto vyžerú, hadi. Tu je ešte nejaké hovado. Tu mu trčí... Zas ma tam otravuje, no! Ser na to! Nepíš mi teraz, keď hrám, no bože. Čo si jak, bože, keď mám vodko. Kto tam teda maximálnu tú sústredenosť na to? Krista, ty si strašne otravný, ale... Ty si strašne otravný! Ja to teraz aspoň mám výhovorku. A teraz, no a uhni odtiaľ, no vidím, jak to čítam. Bum, no je 6 životov! Wow, ne, to není dobré, sú dva, ja som si nevšimol, že sú to dva ja! Máš ty hovado. Yeah! Wow! Ale bitku vyhráme, uvidíte to. Keď si dáme túto like track, hotovo, battle is finished. Počkaj, to oni nám... Oni obsadili bázu, že? Nemyslíte vážne, nerobte to. Ne, toto som nechcel, ale... Toto nie. My sme vážne... Oni to kapčurovali celý čas a my sme robili hovadiny. Za to môže Spider. Týmto sa s vami lúčim, ľudia, keď chcete ešte nejaké proste ďalšie tie parádne hry, iPhone hry, iPod, stočené s iPodom, tak kľudne píšte do komentárov, aké si mám zahrať. Ak chcete ešte raz vodko, čo myslím, že nikto chce nebude, tak kľudne napíšte, vlastne je to na vás. Ja v tom budem pokračovať tak či tak, váš názor vlastne na tom nezaváži nejako, ale môžete napísať nejaké svoje tie tipy na hry, aké by ste chceli u mňa vidieť. Lebo akože ja vám splním vaše prianie, ja som skoro jak ten Will rozboril v modrom z neba, či v siedmom nebi. Sa na hotele zhrám, plním vaše prianie, ľudia. Takže, ak sa vám videjko páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo a som mama, dajte like. Ak si myslíte, že som najväčšia mama, vodku dajte tiež like. Ak si myslíte, že by mi mali dať doživotný ban z Vartandru, či z vodka, či čo to je, tak dajte like. A ak si myslíte, že by som už nemal nič hrať, tak dajte tiež like. Týmto sa s vami ľúčim, ľudia. A šus! Hej, stop. Určite ste si uvedomili aj ja hneď po natáčaní, že som mal vlastne dve bitky a dve som prehral. A to je dosť slabé na FIFA, takže som si vlastne povedal, že dáme ešte jednu tu s Panzerjagrom, originál Battle Start a žiadny koniec nebude, lebo to je strašne trápne, dve bitky, dve prehrať, však to budem za najväčšiu lamo, to aj som, ale akože vyhrať nejakú bitku by to chcel toto let's play, už keď to točím pre vás, tak aby ste sa tešili spolu so mnou. Tak tuto ideme teraz vyhrať, som povedal. A tak to aj bude. Lebo akože vidíte, že som tretí z hora v tabulke, takže niečo aj spravím v tej hre. Niečo tam aj spravíme tentokrát. False Creek. Nepozná tú mapku, ale podľa mňa to bude tá jedna, tá víťazná. A máme tam tier jednotku jednu, oni nemajú ani jednu tier jednotku, to sa mi nepáči, to sa nerobí toto, ale... Toto je strašne nefér. A ideme teda do boja, pekne. Ale vytoč to, čo robíš. Netočí ten tank. Má spomalené reakcie ako ja. To je strašne zlé. No a kam sa trepú? Ideme teraz pekne za nimi. Teraz ideme hrať takticky. Úplný taktik. A oni už sú na báze? To jak sa ma dostali?
Oni majú nejaké tie rýchle tančíky, oni tam hrajú lietadlami alebo také niečo. Je toto je ten tá mostíková mapka, no paráda. Tu som minulé dal netuším aj kill, sa mi zdá, či mi ho zobrali, neviem. A ideme sem pekne tohto zabiť. BT dvojku, lebo tam strašne trčí. No, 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 a nevidím ho. To není, ne fajno, to není fajno. Ale tu je strašne veľa. Tu je nejaké medium. To není dobré. A 0-0 stále. Tuto. No pod tý hovado. Á, ušiel mi spod dela mi rovno ušiel. A dva kily, vidíte to ľudia? No to z tohto niečo aj bude. Ideme do boja, nech máme lepšie zábery. Nech lepšie vidíte, čo sa tam deje. Ty, 2-1, to není dobré. Oj, čo všetci na straty tam, čo? Aj, no tu máš ty hovad. 42 na ranu! Ešte raz nabijem. BOOM! Ty kokos, no tak ten letel, to bol výbuch. Tu vidíte ďalšie hovado. Nič mu neobralo. To má slabé... What the fuck? Až som si oplul displej. Tak čo, to čo bolo? Nejaký jamorak podľa mňa toto. Tu ma rozpalil ma jak nič. Ja si dám tu kill jak pán. A on že BOOM! A vybuchol som. Ale moje proste nič, ja som nemohol nič, to nebola moja chyba, ale akože toto bol nejaký mega tank, super mega hero. To ja neviem toto čo bolo, toto je ale nebezpečný tank. Víte už je to 3-3 a ja neviem teda čo mám robiť teraz, lebo budem akurát pozbudzovať, že hop, poďte, hop, čip. Čip. No a došli to ale. Send it. No, poslal som im to, že hop, čip, tak snad to zaberie. Kde je to, tento Panzer Jäger jednotka, Jäger? Jägermeister, ojojoj, 3-4, aj, toto nebude víťazná bitka, ale toto nebude víťazná bitka. To ja z toho nesítim víťaznú, no a teraz, no a tu dvaja vedľa teba rozpálí, bum, tu je tá T-18, čo zabíja na ranu proste, to je T-18, ja som zohral prvú bitku a zabili ma, ale je to teda vražedný stroj, ako vidím, a ja si ešte dám asi jednu bitku z tej 18, nech proste máte aj tú víťaznú, lebo ja proste odtiaľto dneska neodídem, kým nevyhrám, no. Ako to musíte chápať. Toto už vyhrajú, takže ideme von. Áno. A ideme si dať ten z T-18 si dáme ešte nejakú tú bitku, lebo toto sa mi nepáči, ako. Ja som sa s vami rozlúčil po dvoch bitkách s tým, že treťu vyhrám. A nakoniec sa rozlúčime po štyroch. T-18 americká. Ne, späť. Ne, ja som chcel ešte si dať XP-čka, lebo som videl, že mám 600 XP-čok, tak mohol som si vyexpiť tie tankys. No som posledný v tabulke, to není fajné. A kto zoraďuje podľa Siri, samozrejme. No asi hej, no, podľa čoho by to zoraďovalo, podľa ABCD? Ne. Tier 3? To koľko ich tam majú? Oni majú 5 3, ale my máme iba 4. A tý trojkovú bitku som ešte nehral, tak to máme premiéru dneska. A treba byť opatrný, lebo tí trojky tie ma rozsekajú. Ja som si myslel, že si užijem hru s túto z T-18. Že proste BOOM a 180 života dole. A tak ľahké to nebude. Toto bude tvrdý oriešok, jak sa hovorí. A musíme zamakať. Dá do toho všetko. Oni sú zase na báze, tie hovadá. Tak ideme to tam rozhodiť. T-18 už umiera. Ideme dať súboj T-18 proti T-18. T-46, to koľko má života? Dvakrát toľko čo ja. Ty, koľko mu ubral, to čo je za tank? A utekal mi z ohľadu. A mám žarovečku! Aj. Toto keď ma trafi, tak som skončil, čo? A 97 som ubral ja? BOOM! Nič, kryje sa to hovado. Tu kto mi ubral? A ja schovávam sa, odpadáme preč! Ja sa bojím! Toto není zase dobré. Tu máš, ty hovado. 38 sedevač. To ma nerozbí, prosím, ale bože, to sa nedá hrať táto hra, ja tá... 1-4, doteraz čo som hral, som trénoval. Akože trénoval, tak mi to celkom išlo, akože nešlo, ale vyhrávali sme občas. A teraz 4 bitky po sebe proste, že pre... To zrovna keď natáčam, to je jak nás chval. Jak nás chval toto. Dáme si... Viete čo, misio? Je in battle.
Dáme si tam tohto panzeria grasy a vyexpíme si ho. Lebo to není toto už normálne, toto už není normálne. No, tuto bude, hneď bude trošku silnejší, nie? No, dáme si asi free XP-čok trošku, čo to tam bolo. A náboje by to chcelo, čo? Dobre, Panzer Jäger, si teraz úplne vyexpený, máš náboje, tak prečo to nevyhrať? Prečo to nevyhrať tú hru? Takže zase tam tie trojky. Máme o jednu tie trojku viac, čo je pozitívne a je to konečne šanca na víťazstvo. Čo to už zlo nebolo? T18 máme jednu, T18 to je vražedný stroj, takže máme jednu túto pekne dole. Takže dúfame, že aj niečo spraví na rozdiel od tej mojej. A ideme. 300 život, toto je víťaz, toto je proste víťazná bitka. Toto je víťazná bitka, ľudia, my sme práve vyhrali. Toto už nemôže dopadnúť inak ako výhrou. Pozrite, idem z T18, pekne sa aj budem držať. Čo? No toč to! Čo je s tým? No dobre, už som sa zlákol, že treby dočíme. A napadíme do domu. Toto je jaké hovado? Panzer 3Ačko. Ideme z kopca dole? Len dúfam, že sa nerozbijeme. Wow, tak to bolo tesné, sme sa minuli. Kde to som teraz? Momentálne som išiel do čiernej, do pekla, som neposlúchal, alebo ako? To čo bolo toto? Je tu šípočka, takže ideme za tou šípočkou červenou. To tam rozmáť. Ježiš, čo je to za ovládanie sprosté, no? Aj, zabrňam tankis. Mal by som s ním niečo spraviť, čo? Ja ho tam vidím, to hovado. Je tam proste, len sa k nemu musím dostať. No poďme za ním, no, keď je už tam. A tuto je Panzer Jäger jednotka. A médiumko nejaké, to není pre mňa. To není dobré pre mňa. To není dobré. Toto ide nejaké hovado. BUM! Aj. Asi sa neoplatí páliť takto za chodu, za jazdy. Už to čítalo na mňa? Z 53 na ranu, no paráda. Ešte. Tu máš, ty, kryjeme sa? A daj niekam preč. NE! To není dobre toto, ale... To není dobre, ja som ubral toľko veľa, ale Panzer Jäger jednotka je silnejšia ako ja. Počkaj, nemal som ja tiež Panzer Jäger jednotku. Dúfam, že ne, lebo to by som teraz zadal najväčšiu blbosť za celý let's play. Počkajte ľudia, 3-2. A kapčurujeme, 3-2 a kapčurujeme. Si mediumko, predsa máš mediumko, prečo nepáliš? Čo robíš, bože, ty si magor? No a pum doňho. Už ti ubral polku života, ty si... Ježiš, máš 4-3 a on sa schováva! On sa vážne schoval! No to sme skoro... On tam chce kapčurovať na silu. Ja neviem, o čom ujde ten magor. Mediumko proti tier 2. A on sa tam schováva. 5-3 vyhrávame, no ešte je tak. A on ešte... Ježiš, to je to, to si bol... 6-3! Posledný tank! What the f... No nejaký dobrý pohľad by to chcelo. No a z... 7-3! Battle is finished! A teraz pojďte sa na to! Please wait. Počkaj si na to! Victory! Tak toto, pre tento pocit sa oplatí hrať vodko. Parádna bitka, pojďte predposledným tabulke, to vôbec nevadí, ale spravil som tam kus roboty. 147 XP-čok, personál skore, 3 zásahy, 2 presná, 2 penetrácie, no 2 z 2, no nie je lepšie štatistiky ako toto. Takže ľudia proste, no ja sa s vami lúčim už teraz vážne, píšte teda do komentárov do tu nejaké hry a tak, vlastne ste to už počuli v tom minulom pozdrave pred asi 10 minútami, lúčim sa s vami Fitko a čus!